Začínajú pravidelné krátke správy. Vitajte. V Srbsku za posledný deň bolo testovaných 6715 osôb, z nich 416 má pozitívne výsledky. Členovia krízového štábu na dnešnej schôdzi zhodnotili, že epidemiologická situácia sa v našej krajine zhoršuje. Zatiaľ neuvažujú o zostrení nariadení, ale tie opatrenia, ktoré sú platné teraz, budú podliehať prísnejšej kontrole, preto sa vyzývajú všetci občania, aby ich striktne dodržiavali. Srdia Jankovič z krízového štábu uviedol, že momentálne pracujú na vypracovaní právneho rámca, ktorý umožní uplatnenie sankcií predovšetkým pre tých, ktorí nedodržiavajú epidemiologické opatrenia. Predsedníčka vlády Srbska Ana Brnabičová prevzala dnes na dočasnú dobu funkciu od ministra zahraničných vecí Ivicu Dačiča, ktorý sa ponovom stal predsedom Zhromaždenia Srbska. Brnabičová sa Dačičovi poďakovala za jeho doterajšiu prácu a bude zastávať túto funkciu krátko, kým sa nevymenuje nový minister zahraničných vecí. Prezident Aleksandar Vučić po zasadnutí predstavenstva SNS vyhlásil, že si v novej vláde zadržia socialistov ako koaličných partnerov, ale v trochu pozmenenom formáte koaličnej spolupráce. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí so svojimi partnermi sa od septembra 2020 podrobne venujú prípravám na vytvorenie novej modernej koncepcie štátnej politiky Slovenskej republiky vo vzťahu k Slovákom žijúcim v zahraničí na roky 2021 až 2025. Na základe tejto koncepcie sa v budúcnosti budú rozvíjať aktivity zamerané na podporu zahraničných Slovákov. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí si cení každý názor, podnety a názory krajanov, preto predseda úradu Milan Ján Pilip vyzýva všetkých zahraničných Slovákov, aby sa zapojili a vyplnili dotazník, ktorý je uverejnený na internetovej stránke úradu usz.sk. Jeho vyplnením a odoslaním sa aj vy môžete priamo stať spolutvorcami predmetnej koncepcie. Príslušníci ministerstva vnútra v Šide podajú trestné oznámenie príslušnému súdu na peticu mužov z okruhu Sriemskej Mitrovice a Šabca, a to kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu neoprávneného vykonávania archeologických prác. Mužov polícia zastihla v poli v blízkosti Šidu, kde orali a prehľadávali zem detektormi na kovy. Pri sebe mali 132 kovových mincí, o ktorých sa predpokladá, že pochádzajú z antickej doby. Polícia mužom detektory odobrala a mince boli zaslané na odbornú analýzu. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume chytili tri osoby, MP 27 rokov, JG 33 rokov a MD 33 rokov, kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu závažnej krádeže obzvlášť hrubým spôsobom. Sú podozriví, že na parkovisku v Rume 67-ročnému mužovi ponúkli, že mu za peniaze vymenia prepichnutú pneumatiku na aute Opel. Potom auto ukradli a odviezli sa neznámym smerom. O hodinu polícia podozrivých zastavila a chytila v Indii. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín a ďalej budú predvedení pred základný verejný súd v Rume. 20. októbra sa v Novom Sade v malej sále Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika bublinami z bublifuku krstilo hudobné CD-čko pre tých najmenších s názvom Poďte deti medzi nás, na ktorom je 20 uspávaniek, koliet a detských piesní. Autorkou je Katarína Mosnáková-Bagľašová, ktorá na tomto nosiči spolupracovala s hudobným zoskupením Temperament Cymbal Orchestra. Na podujatí sa okrem autorky prihovorila aj predsedníčka spolku Viera Marčoková-Cerová a tiež Vladimír Valentík, riaditeľ Slovenského vydavateľského centra a Slovenského kultúrneho klubu v Srbsku. V rámci programu si prítomné deti vypočuli zo pár piesní, zatancovali si a ako darček dostali nové CD-čko. Červený kríž Stará Pazova pozýva všetkých zdravých občanov vo veku od 18 do 65 rokov, aby prišli darovať krv. Zásoby krvi sú momentálne výrazne znížené, preto by bolo žiaduce, aby čo najviac darcov zareagovalo na túto výzvu. Bude tak možné urobiť v sobotu 24. októbra od 9. do 13. hodiny v Starej Pazove v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka.
Kvôli ohláseným elektromontážnym prácam budú v piatok 23. októbra bez elektrickej energie užívatelia v Novej Pazove, a to v čase od 9. do 13. hodiny. Ide o ulicu Kráľa Petra I. od čísla 23 a 32 do konca, ulica Blagoja Paroviča, Vojvode Mišiča, Sáve Kovačeviča, Despota Stefana Lazareviča od čísla 70 a 75 až do konca, Svetozára Markoviča od čísla 38 a 67 až do konca, ulica Omladinská od ulice Kráľa Petra I. do ulice Svetozára Markoviča, Karaďordeva od čísla 1 a 2 do čísla 43 a 52, Mladena Stojanoviča od ulice Chilandárskej do konca a ulica Chilandárska od čísla 1 a 2 do čísla 11 a 12. V pondelok 26. októbra budú v Starej Pazove v čase od 9. do 12. bez elektrickej energie užívatelia z ulic Zmajovina od ulice Branka Radičeviča po ulicu Svetosávska a tiež celá ulica Svetosávska, teda od čísla 22 do čísla 32. V prípade nepriaznivého počasia sa práce odložia na iný termín. Volejbalistky jednoty sa včera večer úspešne prebojovali do štvrťfinále pohára Srbska, potom ako na svojom teréne s výsledkom 3-1 zdolali družstvo Sriem zo Sriemskej Mitrovice. Aj keď hráčky jednoty otvorili zápas na výbornej úrovni, súperkám sa podarilo urobiť veľký obrat a jeden set vyhrali. Súperky dobre začali aj druhý set, ale volejbalistky jednoty zabojovali z plných síl a nakoniec zvíťazili. Volejbalistky zo Starej Pazovy sa v rámci pohára Srbska stretnú najbližšie s hráčkami Partizán Sokol. Čaká ich aj ďalší zápas, ktorý sa v rámci 7. kola Superligy Srbska odohrá v sobotu, a tu si zahrajú s družstvom UBI, ktoré patrí medzi hlavných favoritov. Piatok veľmi príjemné polooblačné počasie s tým, že v silnej prevahe budú slnečné intervaly. Minimálna hodnota na teplomery 10 a maximálna 21 stupňov. Vietor slabúčky z južnej strany. V závere meninové blahoželania. Dnes vo Vojvodine oslavujú nositelia mien Dobromil a Sergej. Zajtra Žitomír. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia. V rovnakom čase sa prihlásime opäť zajtra.